Jedna z prvých vecí, ktorú si môžete všimnúť pri hľadaní psychoterapeuta je, že každý psychoterapeut sa prezentuje nejakým terapeutickým smerom, prístupom. Vtedy si môžete klásť otázku, čo to vlastne znamená. Keď si prejdete viacero stránok psychoterapeutov a každý tam má napísané niečo iné, tak sa môžete pýtať, aké sú v tom rozdiely, či to má hrať nejakú rolu pri výbere terapeuta. Dobrá správa je, že existuje skupina mainstreamových prístupov, ktoré už majú nejakú svoju históriu a ktoré sú všeobecne uznávané psychológmi a psychoterapeutmi. Všetky z týchto prístupov sú efektívne a legitímne a ktorýkoľvek z nich si vyberiete, spravíte dobre. Všetky tieto majú potenciál vám pomôcť. No dobre, ale keď sú všetky rovnako efektívne, aké sú teda rozdiely medzi týmito prístupmi? Prečo nie je len jeden? Rozdiely spočívajú najmä v tom, ako každý smer pristupuje ku klientovi. Niektoré sa viacej zameriavajú na minulosť, sú viacej hlbavé, menej štrukturované, iné sú zase viacej štrukturované, také pragmatickejšie, viacej držia toho nejaké osnovy, že čo by sa malo na každom sedení preberať a tak podobne. Niektoré sa zameriavajú na vzťahy v rodine alebo s rodičmi, iné zase na sny, alebo treba na vašu životnú filozofiu. Iné sa držia hlavne tých symptómov a tak podobne. Dôležité je však to, aby ste so svojím terapeutom nadviazali dobrú spoluprácu. A keď po pár sedeniach cítite, že si s týmto terapeutom rozumiete, tak si nemusíte veľmi obávať, že či tento konkrétny prístup bude alebo nebude fungovať a zamýšľať sa nad inými prístupmi. Až keď zistíte, že daný prístup alebo terapeut vám úplne nevyhovoval, tak je vhodné sa zamyslieť, či nespravíte nejakú zmenu. Totiž ani dva terapeuti s rovnakým prístupom nemusia byť úplne rovnakí. Každý má aj nejakú svoju osobnosť a to je prirodzená súčasť tejto profesie, takže tam môžu byť rozdiely aj v tomto ohľade. Keď už získate nejakú skúsenosť s terapiou, tak si viete lepšie predstaviť, že čo vám z toho sedenia vyhovovalo a čo nie. Bez predošlej skúsenosti je naozaj ťažké si povedať, že áno, tento štýl terapie mi vyhovoval alebo tento štýl terapie mi nevyhovoval. Avšak bez predošlej skúsenosti si stále môžete premyslieť, že aké témy alebo akým štýlom by ste to chceli riešiť, či viac detstvo alebo viac tú minulosť alebo viac zamerať napríklad na tie príznaky a na nejaké techniky, ako to zvládať alebo podobne. A na základe toho si prečítať nejaké články na internete, že ktoré prístupy sa tomu, čo chcete, tak najviac venujú a prípadne si pozrieť nejaké videá alebo rozhovory daného terapeuta na internete, aby ste si ho nejako priblížili. A na základe toho potom sa rozhodli, že čo bude vaša prvá voľba. Ale ako som naznačil, všetky tieto prístupy sú rovnako dobré a keď človek presne nevie, netreba si robiť starosti, že ktoré si vybrať. Všetky majú potenciál vám pomôcť a hrajú tú rolu aj určité sympatie a to, čo vás najviac oslovilo, čo sa týka prístupu alebo daného terapeuta, a to je úplne v poriadku. Ak sa vám video páčilo, tak klikajte like a subscribe a ďakujem vám za pozornosť.